Počujete, ale viete, čo je zaujímavé? Že na druhej strane sú naozaj oficiálne také metódy v salónoch krásy, že máš robiť grimasy, ako nejaké trénové, cvičenia, tvárové cvičenia, aby si nejak vývoj tých vrások teda eliminoval. Ja som dostala taký letáčik, bola som na masáž tváre a ona mi odporúčila, možno keď vám robí problém toto, tieto vrásky tu okolo úst, tak tuto máme také cvičenia, to si každý večer, aspoň raz za deň si to proste zacvičte a tak. Tak som, to bolo smiešné, ale hovorím, no čo, tak to za pokus nič nedám, tak som si večer ešte, som sa vysprchovala, vyvoniala masku, som si dala čo keby dá, čo náhodou, tak, a dala som si tú masku a teraz pozerám na ten letáčik, ľudia moji, to ako, a teraz to je hrozné, tie cvičenia. A do zrkadla, lebo to si máš sledovať, či to dobre robíš. Tak som to tam robila istú chvíľu a prišiel môj muž so zubnou kefkou do kúpeľa. Ježišmária, hovorí, že čo robíš, si sa zbláznila? Som sa ťa normálne zľakol. Však teraz nezaspím, povedal. A ja som si plával, tak to funguje potom. No. Keď nezaspí, bude hore. Nie? Keď už nič. Ale musím povedať len... Ešte vás aj potešilo, že si umýva zuby. Či si aj zubíme. Ale musím povedať, že ja asi sa dotknem toho kozmetického salónu, ale prd to funguje. Cvičila som, škľabila som sa mesiac do toho zrkadla. Možno tieto sa zmenšili, ale zväčšili sa tieto. To je... A nebojíš sa, že ti to tak ostane? Nie, lebo ďalšie grimasy si zase na to, čo mi zostane, si vymyslím. A úplne najľahšie ísť na plastiku. Ak má človek peniaze, tak čo bude robiť na seba? Ksichty na plastiku? Jasne, po plastike hneď. Ja som videl takú